Chcem sa spýtať, tam vzala aj kurkumu? Neviem, kde je kurkuma. Bolo to na hranici omačky a krému. Ale no teraz to má dizajn. Ja som zvedavý, koľko sa z tohto vie. Keď sa na to pozrieš, tak vidíš, že to cesto je také hutnejšie. Jemu bolo nedokysnuté a nakoniec ich zjedol 5. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.